My si nemôžeme dovoliť byť apolitický. Ja viem, že je leto, dovolenky, človek by tak aj chcel na chvíľku to vypnúť, že však nie je všetko len o tej politike, ale je to všetko o tej politike. Každý váš deň, aj to, koľko stoja potraviny, to je všetko o politike. To, čo sa bude večer v meste diať, to je o politike. A už tu fakt nie je čas na to, aby sme boli apolitickí. Nás delí len fliak zeme Ukrajiny od tých tankov. To sa môže celé zopakovať, čo sa tu stalo v 68. Naše deti sa môžu zobudiť na hen také dunenie. My nemôžeme byť apolitickí, to je teraz také akože nové sexy slovo, že my, že sme takí apolitickí. Toto nechceme predsa učiť naše deti. Neexistuje apolitickosť. Existuje iba priposratosť a lenivosť. Prosím vás, neprepadneme do tohoto. Ja viem, že nemala by som nadávať vám, ktorí ste tu. Je nás tu síce iba zopár a treba to hovoriť hlasnejšie. Tým, ktorí sú tu, není. Kde ste? 68. pre vás neexistoval? Nechcete ho ukázať vašim deťom? Aby vedeli, čo im hrozí, keď budú apolitické? Viete, demokrati už rok zbierajú podpisy pod referendum o predčasných voľbách. Chodíme všade, do každej obce, všade, na každé námestie, pomaly do každej ulice. Otravní sme strašne s tým, všetkým s tým lezeme na nervy. Pred bránami letných festivalov nám hovorí, viete, náš festival je apolitický. Áno, a nemáte tam náhodou diskusie a debaty o politike, kde strašne všetci kidáte na Fica? A viete, a náš protest je apolitický. My tu síce všetci kidáme na Fica, ale my sme apolitickí. Vy tu nemôžete zbierať podpisy. Akože toto vážne? Ešte aj tí, čo sme na jednej strane, na jednej lodi, čo máme ťahať za jeden podraz, tak ešte tu sa budeme akože lakťovať, že kto tu je apolitický. Každý z nás, každý jeden z nás je vojakom v hybridnej vojne, si to uvedomte. Tu je vojna. Ona není u susedov iba, tam je tá ostrá vojna, ale tu pribieha tá špeciálna vojenská operácia, o ktorej Putin hovoril. To je hybridná vojna, ktorá tu je. To je tu prešpikované ruskými agentami, trolými farmami. A my všetci sme vojaci, my sme v prvej línii, my nemôžeme byť apolitickí. Prosím vás, šírte toto. Šírte to medzi všetkých apolitických ľudí, ktorých poznáte. Všetci máme ruky, ktorí sa vedia zaťať v pes a hromžiť, máme nohy, ktorí vedia bežať, máme hlasy, ktoré vedia kričať, máme mozgy, ktoré rozoznajú pravdu od lži a máme srdcia, ktoré to vedia vyhodnotiť so súcitom a láskou aj k opačnému názoru. Len prosím, nebuďme apolitickí, lebo potom tu už nebudú novembre, už tu budú len augusty.